Tak dostali sme pokutu, porušil sa zákon, sme si toho vedomi, zaplatíme pokutu, vybavená vec. Strana Hlas dostala pokutu 5 000 eur za porušenie pravidiel v prezidentskej kampani. V polovici júla tohto roku prišli Aktuality.sk so zistením, že strana Hlas si na prezidentskú kampaň Petra Pellegriniho požičala 300 000 eur od firmy, ktorú vlastní Pellegriniho sestra. Túto pôžičku Hlas nepriznal dlhé mesiace, čím porušil zákon. Strany majú totiž povinnosť zverejniť informácie o pôžičkách do 30 dní od uzavretia zmluvy. Štátna volebná komisia preto Hlasu udelila pokutu, čo pre televíziu Markíza potvrdil predseda komisie Eduard Burda. Takto na pokutu 5 000 eur reagovali pre Aktuality poslanci parlamentu. Dostali sme pokutu, treba rešpektovať zákon, ak je tá pokuta zákonná, samozrejme zaplatí sa. Ja nebudem komentovať vnútrostranické veci, čo sa týka Hlasu, ale tak ak urobili niekde chybu, tak úrad im vyrobil pokutu. Je to úplne legitímny nástroj kontrolného orgánu. Tak keď dostali pokutu, tak o tom asi rozhodol príslušný orgán, takže treba to zaplatiť a ideme ďalej. Tak keď strana Hlas pochybila, na to sú zodpovední ľudia, je tam predseda, sú tam ľudia, ktorí strážia zákonnosť, no tak je to pochybenie, ktoré sa zosobnilo a tam je otázka vnútri strany, či sa to aj osobne im zosobní, to pochybenie, alebo sa to len bez povšimnutia takto prepáči. Tak myslím si, že je dôležité, že došlo k takémuto vyvodeniu zodpovednosti za porušovanie zákona. Žiaľ, teda zo strany politických strán naozaj v tých volebných kampaniách často dochádza k porušovaniu zákona a je to veľký problém, ktorý na slovenskej politickej scéne máme. Toto je taká prvá lastovička, kde sa to nejakým spôsobom podarilo dotiahnuť do konca, hoci teda samozrejme nie je to nejaká vysoká suma a dúfam, že to neskončí tak, že len sa mávne rukou a povie sa, že tak ide sa ďalej, zaplatí sa pokuta, pretože to je závažné zistenie. Myslím, že sa ohľadom prezidentskej kampane na stranu Hlas rúti jedna pokuta za druhou alebo jedno pochybenie za druhým, takže to hovorí o tom, že tá ich kampaň zďaleka nebola v poriadku. Nie je už príliš veľa tých porušení zákona, ktorých sa dopustil Peter Pellegrini počas prezidentskej kampane? Pre mňa nie.